Plesovú sezónu v Považsko-Bystrickom okrese už pravidelne otvára ples v Dolnom Moštenci. Tento rok tomu nebolo inak. A keďže tento ples otvára sezónu, pravidelne ho navštevujú desiatky ľudí nielen z Dolného Moštenca, ale aj zo širokého okolia. My sme z Byče. My sme odtiaľto, my sme zdejší z Dolného Moštenca a navštevujeme tento ples každý rok. Z Považskej Bystrice. Strašne dobre tu je. Ide pravidelne? Aj minulý rok sme boli. Perfektne. No kvôli čo sa vraciate, kvôli tej atmosfére? Áno, skvelí ľudia sú tu. Chodím sem pravidelne, som tu už štvrtý krát. Atmosféra je tu vynikajúca. Najlepší ples, hádam som ešte nikdy ani nebol. Idem ešte dáky do fabriky, je tiež dáky dobrý, ale toto je niečo fantastické. Úžasná zábava, atmosféra, stráva to už aj nehovoríme, no všetko top jednotka. Začína ples v Národnom divadle v Bratislave, vo Viedni a samozrejme Považská Bystrica otvára vždycky v Dolnom Moštenci. Je to už 9. ročník a ja som veľmi rád, že sa snažíme do programu nejakým spôsobom meniť tento program. V minulosti to boli folklórne kapely, folklórne súbory. Teraz sme si pozvali pána Melichierika, pochádza z Marikovej, ktorý nám zahral krásne skladby na heligonke, aj zaspieval. Obdobie plesov prináša medzi ľudí také nadšenie, potešenie, radosť a patrí to k tomu začiatku roku od tých troch kráľov do Popovcovej stredy. Teraz bude také dlhšie fašiangové obdobie, takže bude množstvo plesov, na ktoré sa aj ja osobne teším. Neodmysliteľnou súčasťou plesu je aj kapela. Tá na úvod zahrala tradičný valčík, no a po ňom už prišiel na rad mix rôznych známych piesní na modernú či ľudovú nôtu. Stále sa to drží v takej tej tradícii, že staré piesne, nové piesne, mixy všetkého možného. Nové najnovší teraz Kolárovci bežia, staré sú nejaká ABBA, Queen, rôzne piesne, repeťácké piesne letia. Takisto veľmi veľa ľudovky. Už musíme ako kapela vycítiť, či je staršie publikum, tí majú radšej ľudovečky, mladší majú radšej modernú hudbu. Na plese v Dolnom Moštenci sa objavil ako hosť aj známy účastník talentovej súťaže Roman Haládi. Ten vniesol do programu dávku humoru, a to nie len svojim rozprávaním, ale aj piesňou. Nám tu vysvetlil, ako prebiehal v tých súťažiach, kde vlastne sa prezentovala, stala sa s ňou hviezda. 23 rokov píšem texty a vlastne básničky a od roku asi 2008 píšem texty. Asi 2008 bola zložená pesnička Alkohol, čo bola v Talente, dvaja prespievali. Zábava v Dolnom Moštenci postupne gradovala a ľudia si prvý ples v novom roku užívali. Neodmysliteľnou súčasťou plesu je aj tombola, ktorá aj tento rok bola v Dolnom Moštenci veľmi lákavá. Po skončení tomboly sa podávala kapusnica a zábava následne pokračovala do skorých raných hodín. Z Dolného Moštenca, Alexander Kiš, televízia Považie.